Vítajte u môjho nového videa Veľkonočné trhy vo Viedni. Toto sú jedny z najkrajších veľkonočných trhov vo Viedni. Tu máte veľmi peknú veľkú uvítaciu bránu a tam máte jedno z najväčších vajec veľkonočných, ktoré kedy boli a existovali. Je tam veľmi pekné, stánky sú rovnaké a ten zámok je priamo očarujúci. Ako vidíte, aj my sme tam boli s dieťaťom, a jej sa to veľmi páčilo. Bolo tam fakt pekne a aj celkom veľa vecí a bolo to aj dosť veľké. Mali ste tam aj ruské kolo a veľa iných vecí. Ako som povedal, bolo to fakt veľmi pekné, lebo boli ste vlastne na trhoch a stále ste videli na krásny zámok. A to už je to ruské kolo. A ak ešte nemáte like a odber, čo dúfam, že už máte, tak ho dajte. Toto je pohľad z hora, že veľmi opláti sa tam ísť. A toto je to najväčšie veľkonočné vajce. A toto je jeden voz, celkom pekné to bolo, pred tým zámkom. A pretože sme tam boli s malým dieťaťom, tak ako vidíte, odviezli sme sa skoro na všetkých kolotočoch.